Určite na sebe. Sadíte si žiaci? Učil si sa? Vôbec. Budeš skúšať. Rýchlo pozri, rýchlo. Ale dneska bolo nahrané skúšanie. Čo chlapci? Učili sme sa? Áno. No, tak potom sa budeme. Dneska máme 13. marca. To mi vychádza na šuinu. Poď k tabuli. Držím ti palce. No, takže povedz mi, kde sa nachádza Apeninský poloostrov. Austrália. Toto nemá zmysel, Marek. Strašne. Peťka, sadni si. To je dobré. Ale keďže nám neodpovedal jeden žiak, tak dáme na druhého a dáme o 3 dní dopredu. Takže máme tu. A majte ja nehrať, poď k tabuli. No, takže. Ja to viem. Povedz mi, kde sa nachádza Grónsko. Južná Afrika. Tak to je totálne v keli. Môžeš si sa to nechápem, ako môžete nevedieť jednou čivo. To jak si predstavujete? Obidvaja vedí. Kto ma zabije? Takže, keď sme dneska mali dve večery, tak si vyskúšame ešte jedného. István Gašpar, poď k nám k tabuli. Čo chceš? Ne! Čo chceš? Poď k tabuli, čo chceš. Nejde, daj mi ho, preto ti stáva náš plat. To si ja predstavujem, to si predvolávam, no čo? Teda myslíš? Uriediteľ, poď! No to víš. Poďte na to, čo? Ideme robiť